kapaj szybko, chcesz do mnie, aby to napisała. Nie, ona się zdawała, że tu nie. Palasz nohami? Tak si ešte pohom pala a budeme makať. Gdzie? Dobre, a toto tiež naopak. Nejaký cilák, jedna, dve rany a je to? Vysypáte to tam? Ja troška už tu. Nevadí. Vydrž, veď čo si myslíš, že ja to sám... Môžeš tam podržať to a vyhodiť tie smeti. Drž, však to idem tam zobrať. Dobre, dobre, vyber to. Nebojte sa. Časom, keď to dvakrát, trikrát. Ja tu držím niečo. No nevidel. A zotria sa to. Takže potrebujem nejakú podporu. Držať. Si môžem to držať ešte. No, veď ti vravím, zo pár razy to ešte spravíte a už budete vedieť. Poďte ťa ako. Poď robiť. Vieš. Najvyššie je teraz, že niekde vojna, takže stačilo by ti len povedať, že bol som tam a tam. Môžeš, Domko, tak buchnúť troška potom? Tak? Nie tak? To je veľká plocha. Dobre. Ja to tam už idem dať vedro. Musíme dať vedro. A uvidíme, čo to povie. To už je dobré. A ešte tu z tejto strany, ale... Tak ukáž, tak okraje si upravíme. Výborný. A niekedy pôjde čistá voda. A keď pôjde čistá voda, vtedy si nachytáme. Vtedy donesieme ešte tu jeden súdňáky. Nachytáme vodu, aby bolo... Máš? Mhm.
paráda, už máš plný túrik, super. Super. Dokonca ani neprúšľam. No, bude z teba sedlak. Dajky. Bohužiaľ. Na čo sa naúdiš? Nezahynul by si. Už máš to nachystané? Jasné. Že to tam má nejaké gumy, ešte ide to, kde sú tie gumy? Tam na kraji, tu, vpravo. Ale kde, kde bola táto folia? V dielni, hej, či v tomto, v drevárni. Tak chod sa odkúpať do nej. Tam sú, len mi treba prerezať tým nožom. Tam je taká ušia, z toho výjdu dva alebo tri babul. Počkaj ešte Kiki, hej tam, a tak. Ešte to tam pacneme zo spodku. Nech sa nám to neodsúva, vieš. Odrezať ešte trochu? Ktoré? Na čo vykašte sa? To je dobre, dobre, a niektoré lístky, aké sú krásne, zelené, veľké. To je tá josta, čo sme doniesli. To, no, to je rádne. Dovidenia. Dovidenia. Do toho jedného. Dovidenia. Neviem, do ktorého som, ja tamto, do tohto malého som chcel, možno tam zavrúbujem, či to. Lavička bola pochválená. Je úžasná.